15 cm si nameráme, to je také väčšinou pre všetkých ľudí. Cvak. Potom tunak sa to prevleče. A spravíte si tunak uzlík. V rukavičkách to je ťažšie. Buď tu dáte jeden, alebo keď chcete, môžete ešte druhý. A takto dáte druhý. Ideálne je napríklad gumička zo starých pančušiek, lebo tá je taká jemnúčka. A máte. Toto je inak veľmi pevné, to sa vôbec akože netrhá. Takto stačí takáto kratučka, to sa dá pekne za uška, toto sa dá druhé. A potom sa to dá takto na uši. Z tejto strany sa to dá na nos, kde to není prešité. Čiže takto to ide one. Môžete to potom kľudne prať v práčke. Takže tak.